Drahé sestry a bratia, milí priatelia, tieto dni si pripomíname pamiatku reformácie a premýšľame nad cirkvou minulosti, glosujeme to, čo sa udialo a samozrejme premýšľame nad tým, čo dnes. Pozrieme sa na naše kostoly, pozrieme sa na našu cirkev alebo na cirkev všeobecne v tejto modernej dobe a mnohým ostanú oči preplač, tisnú sa slzy do očí, možno máme hnev na cirkev a všetky možné emócie. Poďme ale dnes spolu v niekoľkých myšlienkach premýšľať nad tým, čo dnes Pán Boh od nás, veriacich, počnúť s nami farármi, ktorí by sme mali prvý mať zlomené srdce pre cirkev, pre cirkevné zbory, kde nás Pán Boh poslal slúžiť, kde máme stáť a viesť duchovný zápas. Po každého jedného z vás, drahé sestry a bratia, lebo tá zodpovednosť je na nás všetkých. Ja tu mám pred sebou také 3 myšlienky, 3 body, keď som si to nazval, aký je cieľ cirkvi. A môžeme sa baviť o Lutera, môžeme čítať skutky apoštolov a vidieť, aký bol fokus a cieľ cirkvi v prvotných dobách, čas apoštolov. Aký je dnes? Čo by ste si napísali alebo povedali, keby sa vás niekto spýtal, aký je zmysel, aký je cieľ cirkvi? Čo má cirkev robiť dnes? Už je to len klub, je to organizácia, kde si robíme čiarky. Aký je cieľ cirkvi? Aby to bolo v súlade s písmom, aby to bol cieľ, ku ktorému môže sa Pán priznať ako ku svojej neveste. Koľkokrát hovoríme, je to tu také prázdne, také mŕtve. No, keď je to bez ducha, tak je to bezduché. Keď sa my postavíme do pozície, že budeme diktovať Duchu Svätému, ako má pôsobiť, tak sorry, ale Duch Svätý odíde. On si nedovolí diktovať. My máme poslúchať Jeho. Bez ohľadu na tradície, na histórie, na čokoľvek. Tak trošku sme my, aj evanjelici, do toho sklzli. Skúsme byť taký kritický a retrospektívny. Ale dosť bolo kritiky. Poďme na ciele cirkvi. Môže byť ich veľa, mám tu teda 3. Prvý, ktorý tu mám, je vyvýšiť Pána. Znie to zvláštne. Cieľ cirkvi, cieľ zboru by mal byť, keď sa stretneme spolu. Ale nie len spolu na bohoslúžbách tu v chráme, kdekoľvek sa cirkev stretáva, poďme spolu vyvýšiť Pána Ježiša Krista. Poďme spolu v tom všetkom, čo nás hnevá, trápi, frustruje, kde nerozumieme, kde nevnímame odpovede na modlitby, poďme vyvýšiť Pána. Prečo? Lebo On je toho hoden a bodka. On nám dal všetko Ježišovi a bodka. Poďme ho zvelebiť, osláviť a vyvýšiť. Čo pre teba znamená oslavovať Boha? Svojim životom, svojim postojom. Alebo ináč, ako oslavuješ Boha? Možno si toto video zastáva. Skús nad tým premýšľať. Pane, ako ťa oslavujem prakticky? Denne. Nielen tu v kostole. Dnešná kultúra, dnešná doba, v ktorej žijeme, nám hovorí jednu zvesť, jedno evanjelium. Oslavuj človeka, vyvíj človeka, on je Boh. Ja som Boh, ty si Boh. Majme sa radi, ne? Je to úplne v protiklade s tým, čo hovorí písmo. My sa máme umenšovať, lebo Ježiš má rásť. My máme zomrieť sebe, aby bol iba Pán Ježiš vyvyšený, nikto iný. Aby sme boli plní Ducha Svätého. Preto sa schádza cirkev, to je jedno z úloh cirkvi, cieľov cirkvi. Poďme spolu osláviť Boha. Poďme pred ním stáť, volať, kľačať. Akokoľvek, tá póza je nepodstatná, nech je tam srdce. Aby keď niekto vôjde do dverí kostola, aby sa ho dotkla Božia atmosféra. Aby pocítil Božiu bázeň, Božiu blízkosť, aj keď ju nemusí vedieť pomenovať. Aký je tvoj spôsob oslavy nášho nebeského Otca skrze Pána Ježiša Krista? Ako to robíš ty? A keď to nerobíš, prečo to nerobíš? Druhý cieľ. Evangelizácia. Jedna z ťažností nás mnohých a z takých bolestí, prečo sú tie naše lavice prázdne. Ja tu točím teraz v prázdnom kostole, ale možno je to také zaujímavé. Kde sú tí ľudia? No tam za dverami kostola, tam sa prechádzajú, tam sú tisíce ľudí. Nahnevaných, frustrovaných, zameraných na seba, oklamaných diablom, v moci toho zlého. Kto im povie evanjelium? Ako robíme evangelizáciu?
Ako máme zlomené srdce pre toho suseda, ktorý sa tam rúha, pre moju mamu, pre spolužiaka, pre kohokoľvek, na koho máš dosah, kde ty si človek vplyvu, kde je tvoja zodpovednosť. Koľko za ňo zápasíš, modlíš sa a bojuješ. Prosíš, aby Duch Svätý otvoril oči, aby urobil to, čo urobil s tebou. Preniesol ho z moci tmy do kráľovstva svojho milovaného syna. Tu a teraz. Nie až v nebi, tam to je neskoro. Tu a teraz potrebuje byť prenesený, ale na to Pán Ježiš posiela teba. Teba vyzbrojuje mocou Ducha Svätého. Cítiš tú zodpovednosť, alebo ti to je jedno? Ak ti to je jedno, premýšľaj, kým si v Kristu. Lebo to by mal byť náš zápas. Mali by sme preto horieť, nielen farári. Neveriaci ľudia jednoducho neprídu do kostola. Tá éra skončila, že poďme všetci do kostola. Nie. Oni prídu do spoločenstva aj do chrámu, keď budú vidieť, že ten Ježiš žije v tebe, o ktorom ty kážeš. Že nemáš problém prísť za tým susedom, kamarátom, sadnúť s ním, plakať s ním, rozprávať sa s ním, podať mu pomocnú ruku, objať ho. 1000 vecí, ktoré v tej chvíli budeš vedieť, že máš urobiť. Ale tam, vonku za dverami. Tam je naše misijné pole. Tu máme prísť a oslavovať Pána. A potom priviesť stratených. Druhý cieľ cirkvi. Evangelizovať. Choďte a čiňte mi učeníkmi všetky národy. Robili to apoštoli. To nemá robiť farár, ráno, samozrejme, určite. Ale ja nemám vplyv na ľudí, na ktorých máš vplyv ty. Mňa nikdy nebudú počúvať. Mnohí, keď počujú farár, tak automaticky zavrú uši. Lebo majú milión predsudkov. Ale teba počúvať budú. A tá druhá vec je, a tá tretia vec je, zaujímavý bod. Budovať sa na chrám Boží. Ak mám ísť von, ak mám oslavovať Pána, možno to je prvá vec, ja musím vedieť, kto ten Pán je. Ja musím vedieť, aké má vlastnosti. A to znamená pre mňa poznať písmo. To znamená pre mňa študovať si slovo. Ako môžeme vedieť o Bohu, a keď nám dal návod a my ho neštudujeme? Keď nám presne hovorí, aký je, aké nám dal zasľúbenia, aké má vlastnosti, aké má podmienky. Keď nepoznáme jeho slovo. Diabol nám ho kradne. To je jedna z vecí, kde absolútne padáme. Možno sa aj pomodlíme, ale máme čas. Alebo si povieme, ja nemám čas. Tak si oklamaný diablom, ak si neurobíš čas na tú zásadnú a podstatnú vec, nemáme sa potom o čom baviť. Potom sme absolútne hračka v rukách toho zlého. Necháme sa zmietať akýkoľvek falošným učením, tlakom sveta. Hneď padáme. Kde je tvoj priestor, drahý brat a sestra, kde sa stíšiš a ideš? Pane, som tu, budem ťa počúvať. Pane, som tu, idem študovať, potrebujem. Sú to biblické hodiny? Lebo kostol, počúvame kázeň, môže byť motivačná, to nie je biblická. Má to svoj obmedzený čas, má to svoj priestor, poriadok, to je v poriadku. Ale to nestačí. Číta si kvalitnú literatúru. Máš naozaj oddelený čas. Premýšľajme, stále tu narážame na televízor a médiá, ale áno, to sú zlodeji, to sú doslova zlodeji času. Sú tam aj dobré veci, iste. Ale Boh nám dal 1000-krát lepšie veci a to je jeho slovo. Musím ho poznať, musím sa budovať, aby som bol pevný. Koľkí kresťania, prepáčte, drahé sestry a bratia, 40-30 rokov chodia do kostola, chodíme a sme ako bábetka. Neschopné jesť tvrdý pokrm. Prečo sme sa tak nechali oklamať? Zmeňme to, kým je čas a dá sa, vďaka Bohu. Ale toto nebude bez obete. Potrebujeme sa budovať, aby keď prídeme do tohto chrámu, sme mohli naozaj oslavovať Pána celým srdcom, lebo vieme, kým je. Aj keď nám je ťažko, keď nerozumieme, my vieme a vložíme svoj život doňho. A nemáme s tým problém, lebo ho poznáme. Osobne, dôverne. Poznajte Pána. O tom sú tak mnoho sa o tom píše v žalmoch a kdekoľvek. Aby sme ho poznali celým srdcom. A potom náš život bude vôňou. Náš život bude ako tie jasné hviezdy vo vesmíre, keď vyjdeme von, aby sme prinášali evanjelium. No to krásnu následosť je to vyčerpávajúci zoznam. Tak nech nám to slúži na zastavenie práve pri sviatku pamiatky reformácie. Keď premýšľame. A keď Boh povie, chceš reformovať cirkev, pozri sa do zrkadla, s tebou chcem začať. Ty, hovorím to sebe, ale hovorím to tebe, drahý brat a drahá sestra.
Takže vyvížme Pána Ježiša celým životom. V chráme, ale hlavne doma, v komórke, kdekoľvek sme. Nech je náš život oslavou Pána. Prinášajme evanjelium k ľuďom, ktorým nám Boh pošle do cesty. Určite ti pošle. Ak ti nebude posielať, to znamená, že dačo je zlé. Určite ti pošle. Lebo tých stratených je tam spústa. A iba ty máš na určitých ľudí vplyv. Aby sa to mohlo diať, aby si vedel, komu si uveril. Aby si vedel odpovedať, keď sa ťa ľudia spýtajú, kto je Ježiš, prečo veríš, aký je Boh, prečo je na svete toľko zla. Musíš byť pevný v písme. Musíš byť hlboko zakorenený. Bude ako strom zasadený pri vodných tokoch. Teraz si otvor Žalm 1. Čítaj si ho. A slávu Pána Ježiša Krista. A o tom si otvor ešte list Kolosenským 1. kapitolu. A pomaličky si ju čítaj, študuj si ju. Aby si videl, kým si Ježišovi Kristovi. Ako ťa vytrhol z moci tmy do kráľovstva svojho syna. Haleluja. Nech je Božia milosť, Božia moc a Božia sláva v tvojom živote úplne viditeľná. Amen.